inovátorka z oblasti školských technológií a neonávna bojovnička za bezpapierovú školu, riaditeľka základnej školy v Bošanoch, pani Jana Kontúrová. Takže ja budem teraz komentovať jedno video, ktoré... Teraz budem komentovať jedno video, ktoré je príkladom vyučovania tematického celku Symetria. A takúto inšpiráciu som dostala na jednom zo skvelých seminárov, ktoré Berovci robia. Išlo o symetriu tváre. Tak ma to zaujalo, že teda som sa snažila to aplikovať hneď v škole. A poňala som to trošku elektronicky, čiže nie, že by sme si vystrihovali dve ľavé časti, dve práve časti, ale teda sme to robili na tabletov s aplikáciami. V prvej fáze vidíte, že púšťam žiakom modelky, pretože symetrické tváre naozaj majú modelky. Keď sme si tvár modelky rozdelili na dve časti a urobili sme zrkadlové obrazy a spojili sme dve ľavé časti a dve práve časti, naozaj to bolo takmer na nerozoznanie. To sú nejakí herci zase, vysvetľovali sme to stále, že teda, či toto je symetrická tvár. Čiže originál, dve ľavé, dve práve časti a už vidíme, že toto teda nie je symetrická tvár. No a teraz žiaci samozrejme pozerali, počúvali. Do toho sme všelijaké výchovné momenty vkladali o modelkách a podobne. Vtedy som ľutovala, že táto téma nezostala v 9. ročníku, lebo učili sme to spolu s tým praktikantom, ktorého som mala, Fešačisko. A teraz predstavte si v 9. ročníku a o modelkách a o kráse, tak deviatačky by boli z toho teda hotové. No, ale aj piataci teda, dalo sa s nimi hovoriť na takúto tému. No a išli sme teda po motivácii už činom. Použili sme na toto aplikáciu na tablety, že Symmetry Mirror sa to volá. A je to veľmi jednoduchá na ovládanie aplikácia, čiže žiadny technický problém nikto nemal. Aplikáciu mali v tabletoch a ich úlohou bolo odfotiť sa a rozdeliť teda na dve časti, spojiť dve ľavé, dve práve, to pekne klikaním na tlačítko v podstate išlo. No, čo som bola ja prekvapená, že deti a detské tváre sú veľmi symetrické. Toto u dospelých napríklad neplatí. My sme sa fotili, no učiteľia, ja som sa fotila, doma som všetko fotila a skúmala som to, ale naozaj tieto deti, my sme si potom púšťali tie fotky, tieto detské tváre boli naozaj veľmi symetrické. Deti mali z tohoto, vidíte, že radosť, to je celkom taká pekná činnosť, to bola pre nich, takže bavilo ich to, skúšali, hľadali. Vy na týchto záberoch vlastne budete vidieť tú symetriu, vy ich nepoznáte, tie deti. My sme to potom pozerali a puštili sme si každého, že kto ako je symetrický. Toto dievčatko veľmi symetrické, vy to vidíte vlastne na tých obrazoch na stene napríklad, bol to symetrický teda obraz. Pozerali sme teda, že naozaj toto okno je, vidíte, z jednej a z druhej strany, čiže na tom vidíte, ale ten chlapec naozaj vyzerá ako aj vyzerá v skutočnosti. Fakt, detské tváre sú veľmi symetrické. Nenašli sme, hádam, ani jedného takého žiaka, ktorý by vyslovene nebol symetrický. No, takže táto aplikácia Symmetry Mirror nám veľmi uľahčila prácu a tuto vidíte tiež takú zaujímavú, dospelú osobu a teda toto je tiež zaujímavý pohľad, originál, veľa vec, práve
časti. No, takže toto bola jedna taká aplikácia, ktorá nám pomohla realizovať tento projekt. No a teraz sme už pri pracovných zošitoch a bola tam taká úloha, že dokreslí obrázok, aby bol symetrický. Samozrejme, nechali sme žiakov pracovať, dokresľujú obrázky. No a my sme potom aj spolu s tým praktikantom našli sme aplikáciu, ktorá je naozaj veľmi dobrá a veľmi vhodná. A bolo treba dokresľovať obrázky, ale pozrite sa, ako zložité. A týchto obrázkov tam bolo 50 ako úrovne, že od najjednoduchšieho po najzložitejší. A ich to strašne bavilo a motivovalo, že urobiť jeden obrázok, čiže keď urobili pekne, tak to pozadie modré zmizlo, čiže sa im to vybielilo. Nepustilo ich to skôr. A vidíte, že ako teraz museli rozmýšľať, že čo je symetrické, teda ako to dokresliť, aby to bolo symetrické. Takže toto je výborná aplikácia, DrawTile sa volá. A mysleli sme si, že toto bude taká motivácia akože na úvod, že to dáme len takú motiváciu na úvod, ale decka to tak bavilo, a úplne bolo ticho v triede, nikto nič, každý si to kreslil, nechajte ma, chcem to. Tak sme to potom nechali tak a celú hodinu robili jednoducho, celú hodinu kreslili a už každý si hovoril, že na kokatke je na akom čísle, bolo tam 50 aplikácií. Teraz sme pri ďalšej úlohe s pracovným zošitom a to je kreslenie. Teda vyfarbovanie, takže nechali sme deti aj pastelkami vyfarbovať a zase k tomuto sme našli aplikáciu, ktorá sa volá, že Mandalas. A v podstate táto aplikácia bola veľmi dobrá na to, že deti si kreslili rôzne mandaly, ale tým, že oni kreslili ten obrázok jedenkrát a on sa sám hneď akoby rozmnožil. Znamená, že oni videli krásne tie mandaly, ktoré urobili a nemali s tým takú prácu, ale si pozerali teda, že ako to je. No, samozrejme, že symetria je aj o rysovaní. Osová súmernosť, stredová súmernosť, všetko to bolo, aj pravidka, kružidlá sme použili. Mimochodom, asi všetci máte taký problém, že s pomôckami, tak sme toto zrušili, kúpili sme si krabice, pravidok, kružidiel, uhlomerová všetkého, postaviť na lavicu, to, čo nemá, nech si zoberie, lebo viete, akí sú žiaci, raz nemal tento, raz tento a je s tým problém. Teraz sme si chceli overiť, ako sme sa všetko naučili, takže krátky testík cez tablety. V školách máme tablety, máme aplikáciu Samsung Studio, ja to využívam teda veľmi. Takže jeden takýto testík sme urobili, kde žiaci teda odklikajú vyberom z možností v tomto prípade. No a potom hneď ide vyhodnotenie, to znamená, že oni odošlú vypracovaný test a po ukončení testu ja kliknem a im sa odosielajú výsledky, takže hneď si môžu vidieť a pozrieť, že čo vedeli, čo nevedeli. A spoločne ja mám potom na televízore, mám tam vyhodnotenie aj graficky, koľko mali dobre, ktorú úlohu, takže keď si pozriete tu napríklad, tieto hviezdičky, to bolo veľký chyták a ešte sa dá nachytávať, takže ako overovali sme samozrejme, že sa žiaci naučili. No, keď kliknem na ten graf, že kto mal dobre, tak vlastne sa mi zobrazia vždycky žiaci, ktorí mali dobre, tak to je také výhodné. Hoci žiaci v triede vždycky kričia, že kliknite na tých, kto mal zle. Všetci chcú vidieť tých, ktorí mali zle. No, toto už je na záver také fotky, to je ten môj praktikant, čo som ho mala, takže myslím,
ak vás to inšpirovalo, tak nech sa páči.